takú pripomienku v tom zmysle, že je tam takto naviac ako rozpísané. Takže takto potom dostane, tak ako som nejaké otázky pripomienky. Pokiaľ nie, tak ja potom doporučím z pohľadu toho, z môjho pohľadu, čo by som tam chcel mať, a aj tie mená. Takže, keď to máte pred sebou, tak túto smernicu, tak článok 1. Na konci, keď je napísané, že zásady tak efektívnosti také nakladajú našich prostriedkov, doporučujem dopísať z rozpočtu obce a z rozpočtu organizácií zriaďovateľskej a nakladateľskej pôsobnosti obce na Levku. Aby tam bolo jasné. Potom na strane 2 tam dávam do pozornosti, tam poviem ako právny garant za zvodné podmienky v procese VO, nadbytných a podbytných zákazek je inžinier Dušan Banka, starosta obce a riaditeľ právnických osôb obce. Teraz vyššie, tam koordinátor a procesný garant VO podľa tejto takto smernice je od takto 16.2.2015 inžinierka Maria Pokrývková v rámci mandátnej zmluvy s obcom. Lebo ja tam potrebujem tak osobu, ktorá má na to licenciu a nemôžeme to robiť my na sekretariáte, tak jak sme to robili doteraz. Keď som právny garant, tak ja nebudem chodiť potom po súdoch ako s mojimi takto sekretárkami, keď nás niekto napadne. Takže no a potom tak odborný garant podľa tejto smernice je, dáme tam takto tak útvar, tak referát a za tým tak obecný úrad a právnické tak osoby, tak obce. Respektíve, miesto tak obce, tak je obec, lebo to je tiež medická osoba obce. Ale tam musíme dať aj riaditeľ právnických obce, lebo spadajú pod nás. Takto pochválil nás potom tento, ako ten môj tak oponent, môj priateľ, za článok 10, potom tam napísal, že konečne sme sa dostali tam, čo mám na to obec. Článok 10 je zadávanie zákazek, stretovania návrhov, hodnotou vyššou ako podmienka zákazka a tak ďalej. No a potom ešte doporučujem takto článok 12, záverečné ustanovenia, bod 1, zadávanie zákazek a následnej obec a právnické osoby obce. Tak to vidíte. Tak verejný, tak obstarávateľ realizuje takto prostredníctvom akreditované osoby. Takže obec ju má, pán riaditeľ Bartoš ju má a škola buď ju má, alebo bude sa musieť podriadiť ako tak obci. Lebo to sú vážne veci, lebo od prvého, tak tretí ide elektronický kontrolný systém na zákazky, ktoré tam máte uvedené. Čiže vyhrať tú zakázku, tak na dodávku Meteor firma v Bratislave. To je príklad. A to musíme rešpektovať. A ja nebudem sedieť na počítači od vyhlásenia súťaže od 14.00 do 18.00. To môžem. To ľudia takto sedieť ty, ako ľudia Kaliňákovi, ktorí sú za to platení, lebo za vyhodnotenie zákazky, či za 100 € dostanú 240 € zaplatené v rámci štátneho systému. Takže tak o tom je to trhovisko, aby ste vedeli. Nech sa páči, pán riaditeľ Bartoš.
keď môžem len taký prvú stoličku, keď sme skúšali takto elektronicky vysúťažiť nákup klasických individuálnych mastí. 40 kusov sme kúpili síce krásne za 19 €, ale presne rozčuluje ma to, že za tých 19 €, ten, kto tú zákazku sprostredkuje v Bratislave, dostane 240. Lebo vyrobí zmluvu, samozrejme automaticky to dáva do registra zmluv a tak ďalej. Za toto on zoberie 240, čo nie je. Takže doporučujem potom, že aby sme sa každý vnútorne sa do seba vysporiadal, že či sa budeme riadiť tým, oni majú takým pokynom. Elektronické trhovisko je iba nástroj na dodržiavanie zákona o verejnom obstarávaní a je v zákone dané, kedy sa musí, kedy sa nemusí použiť. Takže, ale je to nástroj, a kedy musí, tak, a keď sa môže. Takto môže a ten oponent to napísal, že musí, ale my tu necháme môže. Áno. Takže ste pochopili podstatu takto bodu programu, ktoré sme zaradili, lebo taktiež si túto tvrdnicu vtedy prejednávali, jak tento tam územný plán štúdiu a taktiež neprešla 4:4. Na to myslím zase tak. Takže takto môžeme skončiť rozpravu. Tak dáme. Uznesenie číslo 34/2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove schváľuje smernicu číslo 1/2015 interný predpis pre verejné obstarávanie obce Nálepkove. Takže prosím, to je poslancov za. Ďakujem pekne, že ste poslanci za. Takže pristúpime k ďalšiemu bodu internetovania, a to je bod číslo 9. Tak je to správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolnej senátku za rok 2014. Takže taktiež ste túto správu tak obdržali. Ona takto je toho času PNS od posledného zasadania zastupiteľstva. Takže že tak uvidíme, že či bude pokračovať ďalej v práci, alebo má také zdravotné problémy, kontrolná kontrolka, ale bola zvolená až do roku 2008 alebo 17, nesa na 6 rokov. Takže v rámci zákona jednoducho nebudeme riešiť ako PNS, pretože každý môže byť chový, ale takto spolupracuje takto na diaľku, takto poštou ako internetovo, takže správu máte k dispozícii aj s tým takto zamerami, takže potom otváram správu. Keď tu nie je, tak nemôžeme. Takže prosím potom komisiu, ktorý dôleží, tak návrh ako na uznesenie. Uznesenie číslo 35/2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie správu o činnosti hlavnej kontrolórky obce za rok 2014. Takže prosím, kto je za? Všetci za. Takže ideme k bodu číslo 10, na to informácia o činnosti obecnej policie v Nálepkove za rok 2014. Tam je ten jeden bod, že tam sa dostali potom odôvodnenie k bodu tomu, čo sme teraz takto prejednávali, sa týka takého, ktoré máme rozhodnúť, že sme to potom vymenili. Takže máte tam prakticky aj spravodaj o činnosti, potom máte tak informácie aj v rámci plnenia tak uznesení z posledného zastupiteľstva, že sme riešili do toho školácku dvojsmenu a prijaté, potom naši policajti byli na políciu stručnými, takže nebude ako tajná záležitá, ale bude prístupná. A potom sa porešili tak naše veci, ktoré by mali byť ako súľadu s zákonom a vrátane to vystrojenie ako čelníka policie, ktorý sa musí prezentovať v maja roku 2011 na verejnosti uniformou a preukazom, tak ako zákon naša. Predtým naši policajti nemali to uniformy, musíte Slovenska jednotné, ale tento zákon na ten predpis stanovil od maja roku 2011 prakticky to musí byť jednotné. A
jednoducho, že bola v tom čase kríza a nebolo ani dostatok takto financií vôbec a zakúpiť nejakú takú uniformu, ktorý sa v tom čase. Teraz sa rozpočet sa trošku tak vystrojil. Takže v tomto pohľadu ako komentujem tento program, ako otvorený rozpráv, nech sa páči. Otváram rozprávu. Ja by som mal postaviť tam. Obecná polícia sa v spolupráci s príslušným policajným zborom Slovenskej republiky a usporiadateľmi podiela pri zabezpečovaní futbalových zápasov, aby v priebehu nedošlo k narušeniu verejného poriadku. Počas príslušného roka taktiež zabezpečuje poriadkové aktivity počas všetkých kultúrnych, športových, verejných a iných podujatiach, ktorých usporiadateľom je opäť záleží. Bitka vznikla na Janskej Vatre, na Furmanských pretekoch a obecná polícia tam nebola. Nevidel som ich tam vôbec. Tak to beriem to tak, že ja som, ako som povedal, takto načelníkovi policie, tiež hodnoty ako prácu pána policajta Labudu, ktorý začal takto monitorovať potom ako prvý že to je povinnosť a dobrovoľne, takže bol prítomný. To hodnotili tak, že je zároveň tam policie, že ja som hodnotil tak, že to nie je presne toto tu. A otázka potom takto, že do služieb takto boli traja. Načelník a dvoja policajti. Bereme dovolenky a tak ďalej, ideme vyriadiť. A jednoznačne na také akcii by mali byť poverení načelníkom alebo pánom starostom, že povedia, aby tam boli. No, že mali tam inú službu, zakývačný, práca tam byť ľudia. Čiže tam nemuseli mať táto polícia. Tá otázka patrí tu potom do plénu. Ja som tam nebol ani raz. Ja viem. Takže za to tá odpovednosť je jednoznačne. Len už by možno ten policajný zbor prijal aj mladých ľudí. Ja som za mladých ľudí, ale takto pokiaľ takto chceme ísť hneď a zaraz ako do funkčnosti policie, tak treba hľadať takých, čo už v policii robili a netreba skúšky platiť, netreba kurzy, takto dvojmesačné. Za co som hľadal, to bola otázka tak, že som vedel, že pán Peter takto robí, tak som ho tam myslel, že nechce byť robiť. Ale ráno prišiel posudok 22 rokov práce v policii, v poriadkovej policii, v kriminálnej, mal tam tak odmeny a tak ďalej, bol vyhodnotený pán ako ministerstva vnútra, tak som to hodnotil, že bol to policajt. Tak som hodnotil prácu bez toho, že by som bol sondoval, kde robí, jak robí a či. Tak som oslovil, povedal áno. Takto pán Komár, tak prišiel tu, že tam bola zmena vo štandári, že ešte môže byť zase, tak som ho predvítal. No ja viem, že pán Komár, keď tu pracoval ešte za čias. A teraz takto to už aj celá záver je, že takto, že pán Svetko končí do záveru, taký sa to urobí projekt a tak ďalej, už má dôchodkový vek a pripraví potom náhrady za seba. A od januára takto pokiaľ za ten vyposlanci návrh do rozpočtu, že budú 6 policajti, či bolo niekedy, a bude 6 policajtov a bude zabezpečovať aj piatky, soboty, nedele, všetko noci, lebo takto zoberiem, že jeden policajt v roku odpracuje takto 220 dní pracovať. A každý má z nich nárok na dovolenku takto 30 dní. Takže 5 krát. Takto 30 je 150 dní dovolenky. Tak tam musí byť jeden človek bude zastupovať. Takže z toho pohľadu ja som za a budem chcieť, aby sa späť vrátila táto polícia, tak jak to bolo predtým, pretože je tu náraz populácie a takto z majority sa stáva minorita. A tínedžerské skupiny 10-15 takto ľudí, takto denne a podvečer o 7. Moskve všetko prichádza do obce. No len to treba... Za nejakým kultúrnym tak vyžitým mám si obce ulicia. Tak ja to sa vracam k tomu, že keď je tu štátna polícia, ale tam má záber takto dedinky až nižšie, teda tam šlo dále to nižšie do zadelnice, tak je to veľký záber a niekedy tu bolo takto policajto 11, ale skôr 16. Takže treba znova tak obnoviť takto spoluprácu s nimi a na vzájomné služby, tak ako chodí niekedy pán Komár, tak to chodí tam na ľuda stále. Ale toto je jak prestávať. Čiže to, čo sa budovalo od roku 1992,
poriadky PSVB vymal. Tá natal to s obsom na podporu, dokonca s vlastným somkom, zvaný Maskače, mali pásky. A v roku 94 novembri potom tento policia mestná, tu v rámci VZB, jednoznačne takto fungovala aj v roku 2006, ale potom po voľbách v roku 2006 jednoducho sa to neschválili my, niektorí poslanci, návrh na náčelníka policie pána Privalkoviča, tak to plukovník pán Žižek Privalkovič, vyhľadný riaditeľ trestnej policie Získej Marusy, šéf inšpekcie takto ministerstva vnútra a poradca vlády za Dorindu, no 4 poslanci hlasovali za a 5 hlasovali proti. Tak tedy začala degradácia postavená policie vnútra. Lebo bol cudzí a jednoducho treba zamestnávať ako domáci. Áno, sa to rešpektovalo a tak ďalej, ale jednoznačne sme skončili tak, že ja keď som odišiel, tak policajti, tak to boli prepustení pre nadbytočnosť, nás zobrali potom odchodné a teraz je príjmam na svet. To treba si učiť. Takže takýto stav a vývoj v obci, tak to nie je možné oceniť. Spýtam sa, kedy ste boli takto posledné policajti na Loveci na prednáške v škole? Kto kedy bol? No pani riaditeľka, je to neodpovedať? Nie, ale štátny mám. Štát. Ale pán Komár chodí pravidelne. Takto na prednášky stále do školy boli pravidelne. Štátny, tak 5. ročník. A keď nastúpil späť, tak som mal takto 5. 6. lebo že oni sú proti tomu, že píšu petíciu. Takže som ho prijal. Tak som povedal toľko, že ja som sa tu tam a ja rozhodujem, s kým popíšem pracovnú zmluvu a nie na základe petície. Takže to som predel troška pod, to som mám pripravený rôzne, čo sa týka policie. Že jednoducho, vtedy v roku 2006 to nastalo aj prakticky, že tak upadlo a za 8 rokov to skončilo tak, že to musíme budovať znova. A nie je problém, takto tu je, vyberieme z úradu práce aj mladých nezamestnaných a takto schválime to zastupiteľstvo, zaplatíme kurz, ale musí prejsť. Takto kurzom až do zamestnania. No ja by ste viac, ale treba s tým dať robiť, lebo situácia je už dosť zlá, aj tie psi. To je ďalej. Takto psi sme sa dohodli, takto s pánom zástupcom, pretože chodí takto do všetkých komisí sa dohodneme stále, že čo má prejednať. Takto program. Takže takto v rámci rámcových zmluv a tak obstarávania sme sa dohodli, že toho roku tak sa zabezpečí jedna služba do 1000 eur, že toho pol roku začne potom asanácia sovietizácie. A pre budúci rok takto už pripraviť potom súťaž a dajme tomu dáme tak do 3 alebo 4 000 eur na likvidáciu psov. Spočítame, koľko je, tam je poplatok za každého psa. Lebo to treba potom takto zaviesť na kafilerku, to niekde v Sabinome alebo kde. Čiže takto sme sa dohodli, že nech nám dá ponuku, tá firma, ktorá to likviduje, a sa potom podpíše zmluva a toho roku do 1000 eur, lebo tam nemusíme potom robiť nič, alebo urobíme potom takú súťaž, takú cez 1000 eur a dáte do rozpočtu návrh, že tam je 4000 eur na likvidáciu psov. Ja som bol taký populárny, lebo keď som jedného Tišáru zavolal, v roku asi 93 alebo 4, tak sme za jeden deň zlikvidovali 44 psov. Aj takých, čo nemali byť, a potom takto písali všetky noviny o mne. Zápci Slovenská pravda a tak ďalej. Lebo jednoznačne bolo to nehumánne, ale sa potolovali po obci. A pritom zastrelili potom aj také vraclíka, čo vyšiel na odboru, na dvor, tak pána Karpinského dcery, ktorá tu bola, ako knižka bola tu také vraclíka. Tak pomaly som chodil po súdu. To sú vážne veci. No ale takto voľní psi, to sú na každom kroku. Takže treba nám to zmapovať a budeme to riešiť. Aj vrátane tých mladých, ako to slúžie takto policie, pretože takto Komár má ešte ďaleko do dôchodku, takto pán Peter za 5 rokov, tak na 5 rokov takto sú tieto tak uniformy, takto kupovanie, tak akurát to doslúži. Aj pán Labuda bude mať tak 50 tento rok, myslím, čiže je ešte perspektívny policajt. A tak treba takto dvoch mladých doplniť. To rozšíriť to treba.
No, tak to rozšíriť, tak je to